Pozdravujem. Po dlhšom čase opäť idem natočiť také krátke video o modeme. Práve som dokončil jeden modem a testujem, či je všetko správne pozapájané. Tak v prvom rade treba pozapájať na zadnej strane modemu USB kábel. Tu je kábel, ktorý ide do rádia. Tu je kábel do zvukovky. Tak začneme. USB kábel, to je normálne, to ide do USB portu do počítača. Si to vrátim. Tento kábel ide do transceivera, ako kde idú data in, line on, PTT a FSK a ešte aj CV. To je do zvukovky kábel. Mám tu starý laptop, kde sú pripojené tieto kábliky. Tento káblik označený červeným ide do mikrofónneho vstupu. Áno, do mikrofónneho výstupu a zelený ide na reproduktorový výstup do laptopu alebo do počítača a tak je to pripravené k prevádzke. Zapneme si počítač. Na zadnej strane toho modemu je tento vypínačik, je priamo napájanie z USB portu cez tento vypínačik. Isté nie je to poistkou a ešte aj tlmivkou. Čiže keď si zapnem tento vypínačik, tam mi rozsvieti červená ledka a tieto dve ledky zablikajú, takže je aktívny virtuálny port, ktorý si zistíme priamo v počítači, čiže modem je prevádzky schopný a v počítači si to zistíme asi takým spôsobom. Ja sa pokúsim to nejako nahrať. Prejdeme si kurzorom na tento počítač. Toto je Windows 7. Tento počítač. Klikneme pravou myškou. Sa nám otvorí roletka, kde pôjdeme na vlastnosti. Klikneme ľavou myškou. Sa nám otvorí vlastnosti systému. Tu pôjdeme na hardware. Otvoríme hardware. Sa nám otvorí ďalšie okno a klikneme na správcu zariadení. Tu sa mi otvorí správca zariadení, kde potom prídeme na pozíciu porty, komport a LPT otvoríme a tu vidíme, že máme ten USB, ja to skúsim, USB serial port, čiže ten virtuálny port označený pod číslom 4. Keď ja vypnem ten vypínačík na tom modeme, tak by mi mal zmiznúť. Áno. A keď ja ho zapnem, ten vypínačík na modeme, tak ten komport 4 je tam. Čiže je to nastavené na ten komport 4. Zatvoríme. Otvoríme si nejaký program v počítači. Napríklad ja to nastavujem v program Mix 2V. Zatvoríme a ideme ja som to už nahrával kedysi, na konfigure
klikneme na konfigure, sa nám otvorí roletka, kde prejdeme na transceiver CAD lomeno PTT, klikneme, otvorí sa nám roletka, kde hore tuto píšeme pre ovládanie transceivera nastavenie, čiže CAD nastavenie. Ja to momentálne nemám, tak sa s tým nebudem zaoberať, ale prejdeme na pozíciu PTT a CAD interface. Tuto klikneme na detail, sa nám otvorí COM4, si tu dáme, tu je možnosť si vybrať tých portov, ale pri tej štvorke je taká malá hviezdička, to je tiež signalizácia, čiže si ju navolíme. Baud rate je podľa radia 9600, data bit je 8, parity none, 100 bit je 2, RTS je vždy na PTT a DTR je na CV nastavené. Keď si nastavujeme CAD, teda ovládanie, tak tuto namiesto toho PTT a CV si dáme Always On. Áno, ale to v našom prípade nemáme, tak budeme priamo používať modem bez tohto ovládania. Toto si potvrdíme vždy OK. Nezatvárame to nikdy týmto červeným tlačítkom, ale vždy potvrdíme, nezatvárame to týmto červeným tlačítkom, ale vždy to potvrdíme OK. To nám zatvorí. Toto disable, to nesmie byť tiež zafajknuté, to musí byť čisté. Potvrdíme OK. Potvrdíme OK. A zavre sa mi nastavenie. Toho programu. Mám také bojové podmienky, ťažko sa mi to len z ruky tu nastavuje. Tuto v hore v tom mix programe je móde, raz, dva, tretia odľava, raz, dva, tri. Tu je keď si klikneme na to, tak si môžeme vybrať jednotlivé módy, v ktorých chceme pracovať. Čiže dáme si napríklad RTTY. Áno. A tu už do makra si napíšeme, to som už popisoval, a keď zaklikneme, tak už nám beží text. Áno, a na modeme pri RTTY aj pri BPS, keď si navolíme, tak keď si spustíme to makro, tak vždy sa nám zapne PTT, áno. CV to je pri kľúčovaní a FSK to je v programe MMTTY, kde sa využíva externé FSK v programe MMTTY. To som už tiež niekedy natočil takú inštruktáž. Teraz si preplemnem napríklad do pozíciu BPSK, do módu. Áno. Prejdem na CQ. Kliknem. Áno, a dole už vidím, že mi to vysiela. Tu je ten signál. Áno. A PTT mi svieti, už zhaslo. A úroveň signálu si nastavujem týmto potenciometrom TX. Znižujem a pridávam. A RX, keď počúvam týmto potenciometrom, v tomto prípade zelením. Alebo to sa dá nastaviť ešte aj vo zvukovej karte. Ja by som to ešte aj možno že odskúšal, ale momentálne mám len ako to tí signály idú na klasickom meráku a jak sa mi to podarí nejak pripojiť, som si to mal pripraviť. Takto dáme na nulák. Spustíme si napríklad BPSK. Ledka sa nám zasvietila.
Skúsime ešte raz. Najlepšie je to počúvať na slúchatkách. Alebo taký piezoelektrický reproduktor. No, tu nám tá PTT. Mám tu aj slúchatka, skúsime to na slúchatka. Bude asi lepšie počuť, len či sa mi to podarí nejako tam spojiť. Dáme preč. Slúchatka dáme tuto. To malo cvrlikať. No, to mi to dlhé robí. Počkáme teraz. Dobre, to bolo BPSK, teraz si to prepneme do módu napríklad RTTY. Máme si CQ. Áno. To sme odskúšali. A takou istou cestou si potom ešte v programe MMTTY nastavíme externé FSK a bude nám svietiť táto ledka, to FSK, ktorá teraz len tak publikuje, ale to není na závadu, čiže vieme, že je aktívna a takisto to odskúšame potom. Potom už na konci ja na tento kábel dávam patričný konektor do príslušného transceivera, aký tam ide. Tu sú signály na PTT, FSK, BPSK, aj RTTY a FSK. Chýba mi tu ešte káblik, ale to je samostatný na samostatné CV kľúčovanie. To ešte dorobím a potom tento konektor tu pripájam a tak toto potom ešte raz otestujem tento modem, či to je v prevádzke, ale pre istotu si môžeme ešte pustiť to externé FSK, aspoň ako to vypadá v tom programe MMTTY. Čiže ja si ten externé FSK pustím. Áno, tu je. Áno, a dáme si napríklad z makra si dáme výzvu, že takto to vypadá a tá ledka potom takto blíka to FSK, čiže ide signál von zo zvukovej, teda do toho transceivera cez ten konektor, cez ten pin. Čiže takto to FSK ide. Dobre, to by bolo asi tak v krátkosti všetko. Nič ma už viacej nenapadá a niekedy opäť do počutia. Máte sa fajn. OM3 Tomáš Peter Norbert Milan 7-3.